Pozdravujem, v dnešnom videu vám poviem, prečo jeden a ten istý marketér dokáže mať istý čas fantastické výsledky a možno o pol roka na to tie výsledky nie sú úplne ideálne a možno o ďalšieho pol roka na to tie výsledky vôbec nie sú uspokojujúce a rozmýšľa proste, že s tým skončí. Priatelia, tak naozaj za tie roky, ktoré sieťový marketing robím, by som vám chcel povedať o fázach marketéra. A tie fázy som rozdelil na také 3 stupne. Musím povedať, že sám som si možno minimálne dvomi prešiel, tá tretia sa ma zatiaľ nedotkla a poďme sa na tie jednotlivé fázy pozrieť. Prvá fáza sieťového marketingu je tzv. Nadšenie. Je to fáza, kedy človek horí, je to väčšinou bezprostredne po registrácii, alebo možno nie po registrácii, ale po rozhodnutí človeka, že ten sieťový marketing chce robiť. Počas tejto fázy, túto fázu človek môže získať aj prvým takým väčším seminárom, na ktorom bol a vlastne zisťuje, o čom je ten sieťový marketing. Dá sa povedať, že táto fáza je absolútne fantastická, pretože v tejto fáze sa dejú veci, o ktorých človek ani možno nesníva neskôr. Je to fáza, v ktorej možno človek nemá až toľko informácií a vedomostí o produktoch, o samotnom sieťovom marketingu, o kariérnom pláne spoločnosti, ale v tejto fáze má človek naozaj emócie a verí, že všetko je možné. Hej, v tejto fáze sa mu registrujú ľudia, ktorí by sa možno za bežných okolností neregistrovali. A v tejto fáze mu začínajú aj robiť ľudia, ktorí by možno za bežných okolností robiť nechceli a nemali. Hej. Ako sa hovorí, on horí a zapáľuje ľudí. Táto fáza môže trvať človeku mesiac, pol roka, ale aj 3, 4, 5 rokov. Samozrejme záleží len od neho a záleží, do akej miery si tú fázu bude udržiavať. Na konci možno poviem pár tipov, ako si tú fázu udržať čo najdlhšie. Druhá fáza je fáza stagnácie. A fáza stagnácie samozrejme sa nevyhne každému jednému marketérovi skôr či neskôr, pretože samozrejme dá sa byť na tej fáze číslo 1 dlho, ale nie na veky, pretože prichádzajú aj nejaké reality a nejaké reálne veci do života človeka, ktoré ho na chvíľočku v tom obchode zabrzdia. A tie reálne veci môžu byť rôzne, môžu tu byť osobné problémy, ktoré v podstate sa týkajú možno rodiny a možno nejaká dramatická udalosť v rodine a možno, že v práci, ktorú ešte stále má, sa niečo zmenilo alebo proste mu pritvrdili. Alebo tá druhá možnosť, a to sa mi stáva dosť často, priateľa, u svojich manažérov, pokiaľ človek dosiahne nejakého toho svojho príjmu, ktorý mal predtým, hej, a chodia mu už tie peniaze, na ktoré bol zvyknutý, alebo mu chodí máličko viac, tak ten človek začína uberať plyn a toto je naozaj z môjho pohľadu veľmi nebezpečná záležitosť, pretože on ten človek má v podstate naviac a mohol by si naozaj začať ten život troška meniť, ale v podstate to, že mu už chodia tie peniaze, na ktoré bol zvyknutý a prípadne maličko viac, tak začína efektívne využívať výhody sieťového marketingu, ktorá tu je, a to je hlavne časová sloboda. To znamená, začína čoraz menej času venovať tým veciam, ktoré predtým robil, to znamená prezentoval, predával, hľadal nových klientov a začína robiť veci a vracať sa k veciam, ktoré si na chvíľočku odoprel. To sú rôzne koničky, aj rôzne veci, viac sa venuje rodine a tak ďalej. Ale bohužiaľ táto fáza stagnácie mu potom nezabezpečí to, že dosiahne naozaj tú finančnú slobodu alebo tie naozaj reálne peniaze, ktoré by v tom sieťovom marketingu mohol získať, ale získa prakticky len viacej času pre seba, svoju rodinu, ale peniaze mu zostanú možno veľmi podobné také, ako keď chodil do zamestnania. No a táto fáza, samozrejme, o nej môžeme rozprávať dlhšie a ešte o nej budem rozprávať dlhšie. Je dôležité, aby si ju človek uvedomil, pretože keď v tejto fáze je dlhšie, tak samozrejme, pokiaľ prestane sponzorovať ľudí, nových ľudí a má ich čoraz menej, tak čím ďalej tým potom pracuje s ľuďmi, s ktorými by sa menej pracovať malo a pomaly ale isto začína zisťovať, že ten obchod nefunguje podľa jeho predstav a začína v ňom hľadať rôzne chyby a to už je len kúsoček od tretej fázy a to je fáza úpadku. Hej, a tá fáza úpadku, priatelia, to je fáza, kde ten človek naozaj sa začína všade dookola len sťažovať. A začína si myslieť, že neexistujú ľudia, ktorí by potrebovali jeho produkt, alebo ich je čoraz menej. Hej. Začína proste riešiť rôzne iné produkty, pozerá sa po iných firmách a začína si pomaličky aj neveriť a možno si začína neveriť v tom, že by mohol uspieť a možno nie len so samotnou firmou, ale aj všeobecne v sieťovom marketingu. Začína si neveriť, že by prakticky mohol byť jedného dňa finančne alebo časovo nezávislý.
a v podstate všetko je zlé. Hej. A túto fázu prakticky vidím u niektorých svojich manažerov, ale je veľmi dôležité, aby netrvala dlho, aby to bolo len na chvíľu, priatelia. A je pravda, že takéto fázy, ktoré som spomenul, či to už je fáza horenia, alebo fáza proste stagnácie, alebo úpadku, sa vyskytujú aj v bežných zamestnaniach, pretože reálne, keď nastúpim do novej práce, som nadšený, mám super výplatu a všetko ma baví, v podstate učím sa nové veci. Samozrejme, pokiaľ do tej práce už chodím 2, 3, 4, 5 rokov a nič sa nemení, nemám kariérny postup, stále som na tom istom, tak začína fáza stagnácie. A potom, pokiaľ sa mi v tej fáze ešte niečo zhorší, dostanem viac povinností, alebo v podstate znížia mi plat, alebo prídem o nejaké odmeny, alebo mi rozšíria pole pôsobnosti, zväčšia mi región, alebo mi zoberú nejaký benefit, ktorý som dovtedy mal, tak môže byť aj fáza úpadku. A pokiaľ aj nejakú prácu robím dlhodobo, robím mu 10-15 rokov, som nejaký obchodný zástupca a prakticky môže prísť do istej miery, ako sa hovorí, aj vyhorenie a to je už potom v bežnom zamestnaní tiež tá fáza úpadku. Ako na jednotlivé fázy, priatelia, samozrejme verím, že každý marketer, ktorý toto video pozrie, tak by chcel byť v prvej fáze a chcel by tam byť čo najdlhšie. A samozrejme sú na to rôzne recepty. Samozrejme najdôležitejšie je uvedomiť si, v ktorej fáze som aktuálne. Čiže či horím, zapaľujem, inšpirujem ďalších ľudí, motivujem ich, privádzam ich, alebo prakticky len robím to, čo musím, aby som si udržal svoj príjem. Niekedy som 2 dní namotivovaný, potom 5 dní nie som namotivovaný. No a fáza 3, či sa na všetko sťažujem, kedy som naposledy pochválil sponzora alebo svojho získateľa, alebo som prakticky pochválil jeho školenie alebo nejaký online seminár. A tak tiež sa zamyslím nad tým, či nie som vo fáze úpadku. Sieťový marketing je fantastická vec, priatelia, a je veľmi dôležité, že tá fáza sa dá zmeniť veľmi rýchlo, pokiaľ človek chce. Potrebuje si to uvedomiť. Čiže, priatelia, skúste mi do komentára napísať momentálne, ktorej ste fáze, a aby sme si to aj uvedomili. No a pokiaľ som v tej najhoršej fáze, alebo teda nie vo fáze, ktorej momentálne chcem, tak samozrejme prvé, čo by som doporučoval, je navštíviť svojho sponzora, svojho aktívneho sponzora, ktorý je nad vami alebo vyššie, ale o ktorom viete a aktuálne vidíte, že nie je v tej istej fáze ako vy. Pokiaľ je ten človek stále vo fáze horenia, pokiaľ stále pracuje, pokiaľ je stále inšpiratívnym človekom, navštívte ho, spýtajte sa ho, porozprávajte spolu, aby vám dodal energie, pretože naozaj, či sa vám to páči alebo nie, ste obrazom 5 ľudí, s ktorými sa najčastejšie stretávate a s ktorými najčastejšie trávite čas. Pokiaľ naozaj trávite čas len s negatívnymi ľuďmi a ešte vy nie ste vo fáze v podstate horenia, ste vo fáze stagnácie alebo úpadku, tak títo ľudia vám len potvrdzujú tieto veci a prakticky môže sa stať, že prídete o najlepšie podnikanie v svojom živote a stanete sa opäť bežným radovým zamestnancom, ktorý čaká na dôchodok. Čiže navštíviť sponzora rada číslo 1. Rada číslo 2 sú nájdite si literatúru, začnite viacej čítať o sieťovom marketingu, ale nie viacej čítať 15-20 minút denne, ale kľudne tomu venujte aj 2-3 dní, proste ponorte sa do tých kníh, ponorte sa do tých nahrávok, do materiálov o vašej firemnej spoločnosti, o úspechoch vo vašej firemnej spoločnosti, o rôzne príbehy, každá MLM spoločnosť má svoje príbehy svojich najúspešnejších ľudí. Prečítajte si o nich a že to je možné, že aj vy môžete, pretože aj títo ľudia, najúspešnejší ľudia vo svojej firme, kde samozrejme do istej miery patrím a ja, mali svoje fázy, kedy sa im úplne nedarilo. Veľakrát v tých príbehoch je o nich povedané a prakticky čo museli oni urobiť preto, aby sa z tej fázy dostali a tam možno dostanete tiež nejaký ten návod, ako sa posunúť. Takže, priatelia, to je taká druhá rada. Prvá bola sponzor, druhá je kniha, nahrávky, materiály vašej firmy, priatelia. No a pokiaľ si myslím, že mi není pomoci a tak ďalej, alebo som v tej záverečnej fáze toho úpadku, ešte veľakrát mne pomohlo, alebo pomohlo mojim ľuďom skôr, nebol som úplne ešte zatiaľ tam, ale to je prakticky spomenúť si, alebo napísať si na papier, prečo som vlastne začal. Prečo som začal robiť ten sieťový marketing, čo to bolo. Možno vám maličko poradím, väčšina ľudí začne robiť niečo, čo dovtedy kategoricky odmieta, a to je predaj produktov, registrovanie ľudí a tak ďalej. Začali preto, lebo sa chceli mať v živote trocha lepšie ako predtým, keď začali robiť sieťový marketing. Chceli mať troška viac peňazí, chceli mať troška slobodnejší život, neskôr je to chceli pomáhať ľuďom, chceli im pomáhať zdravotne aj finančne. Čiže spomente si, prečo ste začali, pozrite sa možno na svoju nástenku cieľov, ktorú máte,
pretože naozaj v reálnom živote, bežne v zamestnaní nie je možné si robiť také nástenky, alebo možno je možné, ale je ťažko ich dosiahnuť a prakticky nemožné. V sieťovom marketingu, priatelia, toto všetko je možné, ale potrebujete prejsť vy takou vnútornou transformáciou. Potrebujete sa dostať z tých problémov, ktoré aktuálne máte, ak ich máte. Ak sa vás naozaj netýka fáza 2, 3 a horíte, priatelia, je dôležité, že ste sa vo videu dozvedeli, že také fázy existujú a môžu prísť aj u vašich ľudí a priatelia, čo s nimi potom robiť. Hej, takže dávajte si pozor na tie jednotlivé fázy, robte všetko preto, aby ste boli v tej prvej fáze čo najdlhšie, pretože naozaj v tej fáze sa dejú pokroky, v tej fáze sa dejú úspechy, v tej fáze vás to naozaj všetko baví, v tej fáze idú ľudia za vami, v tej fáze máte plné školenia ľudí prakticky. Hej, máte online plné, máte veľa otázok, je tam šťava, je tam energia. Nenechajte sa nikým a ničím z tejto fázy dostať. Ak ste už v tej fáze číslo 2, a môžem sa možno troška opakovať, tak ešte raz navštívte svojho sponzora, dajte si stávku, začnite opäť makať, spomente si, prečo ste začali. No a ak ste, nedaj Bože, vo fáze číslo 3, priatelia, tak sa možno troška aj pozrite, ako vyzerá bežný život človeka. Či sa vám naozaj chce každé ráno ísť o 6 do práce. Či sa vám chce robiť tých 45 hodín týždenne, niektorí robia možno aj 60, či sa vám chce chodiť cez víkendy alebo na 3 smeny do práce, či nie je naozaj jednoduchšie vrátiť sa k literatúre, vrátiť sa k pozitívnym veciam, v podstate, ako sa hovorí, a k sponzorovi troška možno, že si nájsť k nemu cestu, proste mať pozitívneho človeka pri sebe a keď ste to raz dokázali a vedeli ste byť v tej fáze rastu, v tej fáze eufórie, prečo by som sa do nej nevedel vrátiť? Hej. Čo je dôležité, priateľa, a je to rada na záver, v sieťovom marketingu je fantastická vec, že každé ráno sa môžete zobudiť a robiť ten obchod úplne inak, priateľa, úplne s inou emóciou a úplne iným výsledkom. Ja sa lúčim, priateľa, ak ste dopozerali až do konca, dajte mi k videu 3 peťky, budem veľmi rád. Ak sa vám dá, napíšte mi, v ktorej ste fázi a ja sa teším s vami na ďalšie a ďalšie videá na tomto YouTube kanáli. Ďakujem pekne, majte sa, dovidenia.